Čaute, ja som Francúz a tento semester odštartujeme trošku netradične. A dneska sme si pre vás pripravili rozhovor s kapelkou Smola Hrušky. Práve sa nachádzame u nich v skúšobni v Spisinovej Si. A chalani vydali nový single, nový videoklip s názvom Profesor Lásky a dneska sme sa o ňom prišli trošku s vami porozprávať. Chalani, začiatok, taká otázka. Kedy ste vznikli, v akom roku a aké boli vaše začiatky? Čaute všetci, ahoj. Začali sme v roku 1997, to znamená, že budúci rok bude 20 rokov skupiny Smola Hrušky. Začali sme v Spiskej v podstate úplne garážová kapela a vlastne teraz hráme veľké pody. Už je to úctyhodná doba, 20 rokov. No. A poďme prejsť k klipu. Kde sa natáčal ten klip? Lebo je tam fakt pekné prostredie, my som si všimol tam hory, lesy. Tak klip sa natáčal okolí Spiskej Novej Vsi, je to v podstate lokalita Čingov v Slovenskom raji. Je to turistické miesto, z ktorého sa dá ísť pekne na jedno z najnavštevovanejších miest v Slovenskom raji. Na Tomášovský výhľad a to je na konci klipu. A vlastne na začiatku je a vlastne je tam krásna scenéria Slovenského raja. A Matúš tam hraje. V podstate Spiskej Novej Vsi, letisko v Spiskej Novej Vsi. Je tam hotel Chingo Grand, niekedy sa to volalo Flora. Na tom sme to točili, lebo mali veľmi krásny priestor za hotelom. Taká lúka, ale sa tam mohla pristať aj helikoptéra. Tak sme si vychytali určite také momenty, kde... No vlastne, a kedy ste točili? To bolo točené cez leto? Točili sme to toto leto, bolo to v júli, myslím, že v druhej polovici júla sme to natočili vlastne tu v Spiskej, ešte to bolo vlastne natočené aj v jednej krčme v Spiskej v Kameňaku. Tam bol ten záver. A vlastne potom sa to strihalo a upravovalo a tak ďalej a sme to vlastne vydali, myslím, že 11. septembra. Som zviera krotké a skromné. Kto by to povedal o mne? Som zviera krotké a skromné. Kto by to povedal o mne? Som cukríkom z mesa a milancom od kosti. A to ti hovorím pri všetkej skromnosti. Viem potešiť všetky náhodné známosti. A to ti hovorím a pri všetkej skromnosti. Ako vznikol námet? Kde bola inšpirácia? Smola Hrušky vlastne vzniklo z takého jedného, neviem či to je porekadlo, či čo to je príslovie, nachytaný na hruškách. A je to vlastne o tom, že keď spravíš niečo zlé, to nachytajú a vlastne to je taká smola na hrušky. A ako vznikol teda námet na klip? V podstate tá pesnička sa volá Profesor Lásky a je to také romantické vyznanie o tom, aký je vlastne muž alebo chlap najväčší milenec a je preto zároveň ešte skromný pri všetkej skromnosti a vlastne my sme rozmýšľali, jak by to malo vyzerať, že mali by tam byť pekní ľudia. To sme tam mali, lebo my sme strašne krásni, pozrite na nás. Všetci sme pekní. Aj vlastne, keď sme sa nahodili do toho proste sviatočného, tak proste zrazu všetci sme boli fešacie, všetky baby boli krásne. Ja si myslím, že týmto klipom sme celkom vystihli pravý východňarský bašavel, tak mu vyzerá, nie? Tak on si na konci poriadne pobiť, ale to je to originál, nie? Nie na čo spomínať. Ja by som povedal, že to nemusí byť svadba, to môže byť kolo nejaká 50-ka, alebo tak... Alebo krstiny. Krstiny a takto. Ja v podstate je tam to nejaká ironia, lebo ten text je vlastne romantický a vlastne som zviera krotký a skromný, kto by to povedal o mne, je vlastne také... veľmi skromné sebehodnotenie na to, čo všetko. Takže prišlo nám také zaujímavé zapojiť svadbu do toho prostredia a vlastne aj ten celý príbeh, že to skončí vlastne tak, jak to skončí a že taký je život a... A tak to chodí. Tak to je. Piesne si nahrávali kde? V štúdiu tu? Ale nejaké... Tak vlastne tie základy sme točili v skúšobni a potom sme išli ku Fecovi do jeho... A neviem, jak sa to volá, Recording 11-11,
Eleven, neviem, má taký názor, že si to nepamätám úplne celé. A dobrá práca, bolo to veľmi rýchle, bo v podstate sme to začali natáčať len niekedy v júni a vlastne už v júli bola hotová pesnička, čo je super. OK, single je vonku, klip je vonku, kedy bude album? Kedy sa môžeme tešiť na album? No ja dúfam, že to stihneme možno aj do konca roka. No a keď nie, tak určite niekedy január, február. Som zviera krotké a skromné, kto by to povedal o mne? Som zviera krotké a skromné, kto by to povedal o mne? Som zviera krotké a skromné, kto by to povedal o mne? Som zviera krotké a skromné, kto by to povedal o mne? Tak, skalom, sme si super pokecali, ďakujeme, že sme mohli prísť, ďakujeme za nové informácie. A čo dodať, tešíme sa na vás na koncertoch Smolná hrušky. Čaute. Chceš odprevadiť? Ja ho bez nemusím, ja to ti hovorím, pri všetkej schopnosti som zvierakom.